Ne. Ako sa máte? Prisahaj, že to zaujíma. Ja som dlho rozmýšľal nad tým. Čo sa spýtaš? A celkom som vás mal v hlave, že ako sa len tí moji kamaráti, ako si teraz nažívajú, či majú dobré respirátory, či sa im podarilo to je, všetko. To je chlapisko, nie? Myslí na nás. Vieš, prečo to hovorím? Lebo veľmi veľa ľudí sa dotazuje smerom k nám. Ano. Ja neviem, či aj vám sa stáva, ale ja dostávam sem tam. Ja dostávam. My spolu žijeme všetci. Aj SMS-ky, rôzne. Dostávam listy? Nechodia listy? Sem do inkognita. Mnohokrát je tam prosba, neviem, či chodí aj tebe. Bežne. Že dokonca už mi chodia nakopírované šeky. Zaplaťte za mňa nedoplatok za pol roka. Nie, teraz hovorím úplne vážne. Vážne. Raz nám prišli spoločne. Áno. Michalovi presne na meno, mne presne na meno. Tak sme si to spolu otvorili v šatni. Pekne sme mali vyčíslené sumy a nie málo. To boli 10-tisícové čiastky. S tým, že prosto my stále pracujeme a ergo asi aj zarábame, no tak by sme mohli sa podeliť a zaplatiť za konkrétnych nejakých občanov niečo, čo oni prosto nemajú. Nedá sa o všetkom vyhovieť, verte mi. My máme ešte rodiny, príbuzných, kamarátov a no, tak ďalej. No, Marianka sa treba starať. No. Ale sú veci, ktoré sa splniť dajú. Keď niekto len má takú malú prosbu, napríklad, že pozdraviť, to môžem. Áno. Pozdravujem Marku do Rabče. Pani Marka. Jej. Pozdravujem vás, Rabču, mám rád aj Rabčice, tam ste sa vraj narodili, teraz žijete v Rabči. Pozdravujeme Marka, wow, pozdravujeme. My. Krásne, nie? Milé, že? Všetci pozdravujeme. To je milé, nie? Ja mám niekoľko, iba, že stačí, ak iba zamávaš, vieš, ale bolo ich toľko, že všetkým. Aha, že máš vybavených 2000 naraz teraz. Veľmi veľa. Ale tak to tak na úvod samozrejme môžeme povedať. Odliadnúc od toho, že musíme naozaj povedať aj to B, že pomáhať treba, aj to robíme, ale tak, ako Michal povedal, nedá sa všetkým, nedá sa všetko. Tak to obyčajne chodí. No. Tak to je. Ale robíme, mohli by sme pomôcť dnes trom našim účinkujúcim, postovečke. Nie? No. Postovečke. No, ale to už je o vás. Hej, ale my lebo zase ja chceme vyhrať. Vybavil, že prišli. Tak možno bude stačiť, Miško, keď sa nezapojíš. Dobre. A my pre to veľmi ako ľahko neuhádneme. Budeme dnes vynechávať Michala. Áno. Prepáč, ale tak ako chceme im trošičku pomôcť. Ale potom ja bez Miša to, vynechajte. To, Miša, to nebude okay. Problém. Dobre, teraz, jak to ja vidím, prvé neuhádnete, druhé vôbec neuhádnete. Je, dobre, je to všetci traja po stovke.